Toto je správny historik. No. A môžeš pomaličky aj ubral si. Normálne leci. No. Dobre, nie? Musíš ísť naplno, ale... Stopuješ? Hej. Dobre. Krásne ide. Sedemnáct na 8. Alebo na 10, neviem. 18 na 10 máš, ne? 17 je tam. 17 si dal? A že sme na 18 skúšali. Nie. A môže byť aj 17. No, aby na začiatok, aby to išlo do obrátok a potom sa môže stiahnuť. Čiže od vypustenia, koľko má? Celé 2 minúty? No to musí ísť aspoň 8 minút. Hej, tak bolo. Malo by ísť, ale pôjde, počítam tak 5 minút maximum. Možno, že aj menej. Nie, nám išlo na veľký karbík. Koľko? 4,5. No. Už môžeš ťa... Zhasol sám? Hej. 2 minúty? No. No, 2,10. Sám zhasol. No a nechám ti ho do Bardejova, nech letí, ne? Popri aute. Však to nechce ani klesať. Ale on počúvaj, ty ho nedržíš na šnúrke na No. jak šarkána, ne na šnúrke. Ja ho z kameru trimem. Ja keby stúpol. Ja trošku ho otočím, hej. Ja som chcel vytratiť som chcel výšku. Aj tak. Aby nám nešiel, kde to tam je. Krásne. Krásne. Ale toto... Skoro neklesá. Miro, to sa dá aj fotiť. Tak ho otočíš s vetrom, pozri, aký je z neho rýchlik. Musíš ho trošku potlačať v tom prípade. Však má aj cez 3 kg.